My zakončíme ten dnešný súťažný, druhý súťažný festivalový večer folklórnym súborom Ekonóm, ktorého zriaďovateľom je Ekonomická univerzita v Bratislave. Názov ich súťažného programu by bolo vešelo, zamutovský stereotyp. Ekonóm nás poteší tanečným pásmom s tancami zo Zamutova. Choreografmi sú Michal Zábražný a Viktor Peters, alebo Peters. Hudobné spracovanie, ľudová hudba Ekonóm a ľudovú hudbu vedie Hana Mikulcová. Folklórny súbor Ekonóm.
Dobré ženom u tým starým kraju, ktoré muža v Americe majú. Už je robí fabrice nocuje, a na kraju peniazí. Je robí fabrice nocuje, a na kraju peniazí. Je jak dobre gazí, by mala zavrate do šíte, a nebo na naočný neba, nekeď po naše nový zabáčme. A nebo na naočný neba, nekeď po naše nový zabáčme. Thank you.
by bolo veselo. Folklórny súbor Ekonóm. Takéto švárne budúce ekonómky a ekonómov si vychováva Ekonomická univerzita v Bratislave. Ďakujeme veľmi pekne, milí priatelia.